fanúšikov slobodného slova na Slovensku. Dnes sa vyjadrím aktuálne. Nemala som času, chcela som sa vyjadriť už dávnejšie k článku, ktorý vyšiel v týždenníku Plus 7 dní, najkokockejšom na Slovensku a najväčšom luhárskom bulvárnom časopise. Ale nakoľko som sa samozrejme sťahovala, ale nie na Čermel, ale do nového domu, z ktorého v najbližšej dobe uvidíte aj ukážky, tak sa vyjadrujem až teraz. Nečítala som ten článok, len to, čo mi povedali kolegyne a známi a kamarátky, tak som sa tam dozvedela, že vraj som bola vyhodená z domu na Pereši. To môže napísať len taká skurvená kurva, ako je Košecká. Košecká s dementným fotografom v kockovej košeli chodili po domoch, boli na Pereši, na Čermeli, len tam, kde mali prísť, nedošli, pretože nikto to nevie. Ani to nikto nikdy nebude vedieť. Takže chodila po domoch, vyzváňala s tými slavenými, skurvenými, lacnými vlastmi a pýtala sa na mňa. Ona má ten problém, že ju nikto nechce, kurvu skurvenú. Musí jebať za peniaze. Robí tam, kde robí, tak jak robia tam všetky dementné piče, ktoré majú neusporiadaný doma život. Majú za mužov starých kokotov, po niektoré nemajú žiadnych a po niektoré chlastajú. Takže sa chodia odbavovať na mne. Takže presťahovala som sa, netreba sa pýtať susedov, presťahovala som sa, ja si môžem do piči robiť, čo chcem. Ja sa môžem sťahovať každý deň. Nikde nie je napísané a všetci veľmi dobre viete, že už dávno som z Pereša chcela odísť, čo to sledujú, alebo ktorých to teda zaujíma, lebo nie každého toto zaujíma, že sa ani nedivím, lebo sú aj iné starosti, že som sa z Pereša dávno chcela odsťahovať, ale to z toho titulu, pretože to je obrovský dom, obrovský pozemok a jednoducho chcem ísť odtiaľ preč. Chceme teda ísť odtiaľ preč. Takto by som to upresnila. Chceli sme ísť teda vtedy spolu preč odtiaľ. Takže nie som ochotná ani povinná nikomu sa spovedať, kde ja idem. To je jedna vec. Vyjadrím sa aj k rozvodu. Samozrejme, že som podala žiadosť o rozvod, ale s tým, že sme sa dohodli, že sa obidvaja rozvedieme. Či budeme spolu žiť, alebo nebudeme spolu žiť, o tom budeme rozhodovať len my dvaja. Takže poprosím skurvených, dementných novinárov, aby sa do toho nestarali. A ešte jedna záležitosť, čo sa týka rozvodu. Netreba hovoriť, že ja dávam do novín informácie, že som podala o rozvod. Robia tam ľudia, ktorí prosím vás pekne za 50 eur, alebo za 10, alebo za 20, normálne zavolajú do novín, že som podala žiadosť o rozvod. Na to by som sa tiež rada pozrela, kto toto platí. Ako vlastne môže tomu dôjsť, že podajú takúto informáciu novinárom. To je súkromná záležitosť. A takéto pičovské ankety, či sa my rozvedieme alebo nie, a k tomu sa skutočne ešte aj niekto vyjadruje, tak to je fakt ako ubohé. Nechajte to prosím vás pekne na nás. Ja nestojím ani o medializáciu, ani aby som bola v novinách, ani aby som bola v televízii. Absolútne o to nestojím. Tak ma prosím vás pekne nechajte. A ešte na záver poviem, že tá kurva, čo tu vyzvaňala po domoch a vypocovala, jedno šťastie ma do piče, že ja som to nevedela. By som sa bola vyšikala do kybla, už som mala, lebo ja som bola v obchode, som predávala, som mala zákazníčky, vyšťala do kybla, zriedila to s vodou a tam som mi mala zavolať do piče a ten kybel vyliať na ňu. Takže všetkých novinárov upozorňujem ešte raz, mi takto zadzvoní, síce teraz už ani piči nebudete vedieť, kde to je. Vyťahnem šlap a hnojovkou vás oblejem. A tuto si natočím a pustím na YouTube zadarmo. Jakí ste dementi. Takže ešte záverom poviem to, že jednoducho býva sa mi veľmi dobre, som veľmi spokojná, mám veľmi pekný dom s bazénom, mám tam všetky psíky, mám tam krásnu fontánu, mám tam krásne sedenie a dom je taký polovičný Pereš. A mám ho zariadený tak, ako bol na Pereši zariadený. Takže skutočne o nič, moji diváci, ktorí si budú pozerať videá, o nič neprídu, lebo už v najbližšej dobe vás čaká jeden
jedny luxusné zábery